Zdravím zo Šťadnice, konkrétne z turistického smerovníka Lesostav. Dnes sme vyrazili na bicykloch na dve rozhľadne. Prvá je Surovina, druhá Dedovka, teda ak sa tam vôbec dostaneme. Pôvodne som myslel, že budú aj nejaké zábery z jazdy, ale potom ako som mal blízke stretnutie s mostíkom, tak sa mi rozmlátil držiak na kameru a tým pádom počas jazdy už nahrávať nebudem. Teda okrem iného, čo sa mi rozmlátilo. Takže vyrážame k Čarovnej lúke. Pred nami je Čarovná lúka a okolo nás je stavenisko diaľnice. Čarovná lúka elektrický ohradník, zatiaľ to nekvitne, ešte je skoro. Pár rokov dozadu tu bol les, teraz je to krásny výhľad na nejaký areál. A nás čaká v najbližšom čase stúpanie tam hore. Už som zabudol, jak sa ten kopec volá. Nad nami sa tu snaží ďateľ, trieska hlavou do konára, respektíve zobakom, ale asi ho nebude vidno na tej kamere. Schoval sa za konár potvora. A teraz ho nevidno poza konáre. Mal by byť niekde v strede záberu teraz. Sme asi v polovičke prvého stúpania. Tam je Čarovná lúka. Pred nami je vrchol prvého stúpania. Je to Hackov vrch s výškou 608 metrov a pod nami je krásno nad Kysucou. Práve zistujem, že či vidno aj tú rozhľadňu Ujantov. A, tam je. Vidno ju odtiaľto. Spod vrchola Hackovho vrchu je pekne vidieť Čadcu. No a v teréne už vidno aj trasu druhého pruhu diaľnice D3. Cestou by sme mali minúť niekoľko pozostatkov druhej svetovej vojny v podobe nemeckých pechotných bunkrov. A vľavo dole už vidieť Šťadnicu. Tu je jeden z nich zasypaný a vnútri je dokonca fľaša slivovice. Ďalší mal byť tuto niekde v tejto remíze. A ďalší potom úplne pod lesom. Aspoň tie, o ktorých viem. Ja som aj úplne zabudol, že toto je vlastne aj zbojnícky chodník.
náušný chodník po stopách zbojníkov v pohraničí. Alebo niečo také. No, ďalší bunker sa nachádza tuto práve za touto sochou. A ďalší je tam pod tým stromom. No ten zbojnícky chodník ide v podstate až na Dedovku. Druhý zbojník. História, nové šance. História pohraničných opevnení. Nové šance, staré šance. A ďalšie objekty, ktoré tu stali. Plus niečo o zbojníkoch a zbojníckych pokladoch. Sme na Rybonove. Kúsok. A ku surovine ešte máme. Surovina by mala byť niekde tam za tými stromami. Takže zase dolu a potom zase hore. Ale rozhodne by už odtiaľ to malo byť vidieť. Čo ja si pamätám, tak sme ju už videli. Keď sme tu boli prvýkrát. Asi som slepý. Alebo je dobre schovaná medzi tými stromami. Taká kamenistá cesta. Posledných asi 100-200 metrov. Tretia zastávka zbojnícka. Úzkera života zbojníkov. Tam je smerovník k nejakej osade. A pokračovanie histórie mostov Jablunkova. Tu za týmto by mala byť už rozhľadňa. No. Rozhľadňa Surovina. Veľká Rača 2,5 hodiny pešo, ale až na vrchol. Dole je galéria, 1,5 hodiny. To je kaštier vo Šťadnici. Tu je taký altánok. Z dvoch strán, z 2,5 strán je už prikrytý, aby to nefúkalo. Prehľadná mapa. 5 minút to je voda. A ešte sa mi aj bicykel zvalil. No a cesta hore nevyzerá o moc lepšie ako cesta, po ktorej sme sem prišli. Sam kameň. Stromy rastú a za chvíľku už odtiaľ to nebude vidieť nič.
túto Ošťadnickú dolinu. V niektorom staršom videu, myslím, že to boli v zime, mám odtiaľto fotky, no vtedy odtiaľ to bolo vidno krásne. Dnes vidno tam Čadcu a kopce česko-slovenské pohraničie. A tu asi Poľsko, poľské kopce vzadu. A tam, ja neviem, tam je možno Veľká Rača za tou brezou. Neviem, nie som si istý. Po prvotnom kamenistom úseku sa cesta troška zlepšila. Je väčšinou hlinená s miernym stúpaním cez brezový lesík, pekne v tieni. Tak hor sa na Klinový vrch. Škoda, že takáto cesta nepovedie až na Dedovku. Myslím, že otvoríme nejaké výhľady. No. Vždy len kúsok na nejaké kopce. Cestou míňame už tretie jazierko na zachytávanie vody. Vodu sťahujú z cesty, ktorá sa po nej valí pri dažďoch. Tie predchádzajúce boli suché, tu už voda je. Takže sme na Kalinovom vrchu 816 metrov nad morom a chaty na Rači raz cestie 935 metrov. Takže tu máme ešte 120 metrov prevýšenia. Štvrtá zastávka na Zbojnickom chodníku. Tak to ide tam z tej strany až na Raču, hej? Aj z tamtej strany až na Raču. Kotlík a čo tam je na mape? Zbojníctví na Tešínsku. To je nejaký ožran zbojník s fľaškou a s pohárom. Čo sa týka trasy od Kalinového vrchu, čo je tam, až sem, tak stále klesáme a ešte klesať budeme. To znamená, že budeme zase stúpať. A zistil som, že sa mi vypol mikrofón. Tak neviem, ako budú predchádzajúce nahrávky s kvalitou zvuku. Aktuálne sme vystúpali relatívne dosť prudké stúpanie. No a cesta sa zase na troška vyrovnala. Mapa ma tam upozorňovala na nejaké extrémne prudké stúpanie, tak dúfam, že to bolo toto. Tu je ďalšia z tých vsakovacích jam. V predchádzajúcich bola voda,
tejto už siakla a má číslo 17. Opäť pekná cestička. Neviem, či na tej kamere bude niečo vidno. Sa trasie celá. Tak provizorne upevnená. Ale čo to tu máme? Nejaký kopček a chatka. Chatka modrá. Taký výhľadík. A zase dole kopcom. To znamená, že za chvíľku budeme zase stúpať. Občas sa objaví nejaký taký pekný výhľad, ale len tak medzi 2-3 stromami. Inak moc nevidno. Po ďalšom stúpaní sa už otvoril výhľad. Ak sa nemýlim, tak to je bobová dráha na Dedovke. A my to teraz takto ešte obídeme. Ale už to vyzerá, že sme na približne rovnakej úrovni. Takže to stúpanie by už nemalo byť nejaké extra špeciálne. Teda ak zase nepôjdeme hore a dolu. Tu je Mladina Brezová. A hneď za výhľadom na Dedovku sa objavuje posledný zbojník, už v reťaziach. Neviem, či bude aj šibenica, ale asi nebude. A opäť je to história zbojníctva na Tešinsku a tak aj osud zbojníkov a ich lapanie. Aha, takže pozerám, že sú tam... Tak to je asi to najhoršie stúpanie, ktoré mi mapa ukazovala. Aspoň tak moja dráha informuje. Rozcestník pod Úpratiskami, 830 metrov nad morom. Chaty na Rači, 40 minút pešo. Pamätník na Úpratiskách, kilometr. Pod Kalinovým vrchom niekto ulomil. Už sa tu objavil zase nejaký výhľad na kopečky. A tu ide doľava Zborov nad Bystricou, 1,5 hodiny. Žltá. Cesta vyzerá byť, že sa vyrovnala. To je jedna z tých záchytných nádrží, skoro plná. Cesta je takmer rovinka, teraz mám mierne stúpanie, klesanie, stúpanie. Les vyzerá, že postihla výchrica, veľa stromov je tu polamaných. Zvyšok sa asi vyrúbal. Odniesol. Ale zase je tu pekný výhľad. No aj takto končí značenie. A už počujem výskot a ujúkanie asi z bobovej dráhy. Fuj, múcha do nosa, hrúza. Úspešne sme sa dostali na rozcestník Chaty na Rači, vo výške 923 metrov. Pred nami za bobovou dráhou je rozhľadňa, naša druhá dnešný deň. A
Naspäť sa vraciame, pozerám. Oštenica Vyšný koniec, 5,7 km po zelenej cykloturistickej trase. A tam pred nami by mala byť Veľká Rača. Rozhľad na Dedovke. Snow Paradise. Na rozhľadňu nejdem. Už sme tam boli niekoľkokrát. A osobne ma moc nepresvedčila. Ale dám odkaz do videa na moje predchádzajúce video z tejto rozhľadne. No ideme sa pozrieť, či tu je niekde nejaký bufet alebo niečo také. Fúka tu riadne. Že si chcela dať iba tričko s krátkym rukavom. Čiže som si zobral tú bundu. Chata Koliba a Infopoint, no nič sa tu nezmenilo. A turistická ubytovňa. Čerstvé na Veľkej Rači. Po obrom langoši a jednom pive pokračujeme ďalej po zelenej smer Ošťadnica, Vyšný koniec. Tu by mala byť ešte kaplnka svätého Tadeáša, tam sme už tiež boli. Asi tu bola omša. Záchody. Nejaké action. Slivovica. Malá Fatra, od Veľkého Rozsudcu, cez Stoch, Chleb, Veľký Krivaň a tak ďalej. Ale minulý týždeň sme ich videli lepšie. Ale Mravenečník je na druhej strane o mnoho bližšie ako toto. No ideme ďalej. Takže chaty na Rači, raz cestie. Nezguľaj sa. Ja, nezguľaj sa. A už som sa dneska zguľal, takže v pohode. Turistický smerovník 935 metrov nad morom. No, ideme po zelenej cyklo. Ošťadnica, Vyšný koniec. Necelých 6 km. Turistický rozcestník pod hladkou, 873 metrov. Takže sme z chaty pod Račou už dali nejakých 50 metrov výškových dole. Cesta viedla kúsok po lese, najskôr travička, potom bahno a občas sa objaví pekný výhľad, ako napríklad tu na nejakú osadu ošťadnickú.
lúčka. Kaplnka za Dedova, príslop. Je tam ešte na konci ten drak, či už ho rozlamali? Takto doľava by sme sa dostali na dolnú stanicu Lanovky, na Dedovku. Doprava pokračuje zelene značená cykloturistická trasa. Oštadnica Vyšný Koniec, ešte 32 km. Sochy, voda a tu na konci bol drak, ale už nie je. Drak odhnil. Škoda. Pumpa na elektriku. Bingo. No, cesta od kaplnky za Dedovej je nie moc dobrá. Prudká a ešte ju niekto vysypal makadamom, dosť veľkými kameňami. Na druhej strane, neviem, či je to tá osada Moskaly, sa tu otvoril pekný výhľad. Opäť pekný výhľad. To predtým, čo sme prechádzali, bola osada Vojtuši. Tuto som si nevšimol, ako sa volá. Je tu kaplnka. Pekný výhľad zase. Čo povedať k dojmom z tejto cyklotrasy? Zatiaľ. Až na ten prvý úsek od Zadedovej, kde bol taký blbý povrch, sa ide dobre. Ale určite by som po nej nechcel ísť doľa hore. Tieto stúpanie sa mi vôbec, ale vôbec nepáči. No. Takže sme Ošťadnica Vyšný Koniec, tu končí zelená cyklotrasa, aj normálna, turistická, ak sa nemýlim. Ďalej sú Valikovci. Ako pokiaľ by chcel niekto ísť Ošťadnica pri Kaštieli, tých 14 km po tejto trase, tak z tejto strany absolútne nedoporučujem. Z druhej strany je síce tiež stúpanie, ale tu je mnoho horšie. Ďalej už pokračujeme len cez Ošťadnicu späť do hlavnej Kysuckej doliny. Cyklotrasa cez Ošťadnicu ponúka aj takéto pohľady. Dovidenia pri nejakom ďalšom videu, alebo možno aj osobne, ak sa naše cesty pretnú pri nejakom výlete.